Utorok 5. októbra bol zrejme posledný deň babieho leta v tomto roku a tak som sa vybral na posledný taký väčší cyklový let. Štartoval som v Trenčíne, išiel som neskorším osobákom, takže až 10:20 som prišiel na stanicu. Dal som si maliontový nápoj a už som valil k Váhu po hrádzi cez bývalý železničný most, no a potom už štandardná trasa Skalka, Dolná Súča, Horná Súča a osada Vlčí vrch. Šiel som okolo dnes už bývalej druhej ZDŠ, do ktorej som chodil asi po 6. či 7. ročník. Obdivoval som, budova je pekne zrekonštruovaná, pribudol tam ten núdzový východ, čo kedysi nebol. No akurát namiesto toho trávnika školské políčka, kde každá trieda mala svoju hriadku, čo si mal aj školník a myslím, že čo si aj kuchárky z jedálne. Pri ceste naspäť som videl školu z druhej strany, no až tedy som pochopil, že dneska je to už Trenčianska univerzita. Takže ja som vlastne chodil na Trenčianskú univerzitu. Ale neviem pochopiť, kde dnes chodia deti zo Sihoti do školy, alebo už tam žiadne nie sú. Na bývalom železničnom moste som zažil taký malý trapas, lebo automaticky, ako som bol celý život naučený, vybral som sa po tej lávke na boku, to bolo pre peších a cyklistov, a až po pár metroch som si všimnul, že vlastne cyklisti majú extra dráhu po bývalej koleji. Tak som sa vrátil ten kúsok a šiel som a prvýkrát som šiel po originálnej novej cyklotrase po moste. Skalka pri Trenčíne, dnes je to pútnické miesto, jeho história siaha do 11. storočia a človek tam priam cíti históriu tohto miesta. Mal som šťastie, že okrem mňa tam boli len dvaja návštevníci, starší manželia. A tak som si to mohol vychutnať. Zazrel som aj dve rádové sestry, jedna sedela hore nad cestou tieni, meditovala alebo sa modlila, ale občas očkom mrkla na parkovisko, či sa tam nič nedeje. Druhá sedela na vyhliadke za kostolom. Ja chcel som ju rušiť, no ale som tam tíško prišiel, pozdravil sa, spravil jeden, dva zábery a odišiel. Asi kilometer od kostola je kláštor Veľká Skalka. Národná kultúrna pamiatka. Dolná Súča a nad ňou prírodná rezervácia Krasín. Nachádza sa tam vraj aj naučný chodník, bolo by dobré sa tam nakedy vybrať na túru. Popri ceste z Dolnej Súče do Hornej a potom aj ďalej dozrievali jablka, slivky a samozrejme šípky. Stále do kopca blížim sa k osade Vlčí vrch. Je to ináč, osada na morskej výške 600 metrov na nezalesenom kopci, no veru, to počasie tam tým ľuďom musí dávať zabrať. Vlčí vrch priamo v osade je takáto chatka a vedľa nej aj turistický smerovník, začína či končí tam žltá turistická značka. No ale ja som chcel, keď som tam už bol, navštíviť aj kopec Vlčí vrch, ktorý mal byť kúsok za dedinou. Hľadanie Vlčieho vrchu mi dalo zabrať. Bicykel som odstavil na ceste, no a pretože celý kopec je zoraný, aj keď neviem, čo v takej nadmorskej výške a v takej žltej pôde môžu pestovať, tak triangulácia tam žiadna nebola, možno ju už traktoristi dávno zlikvidovali. No ale potom opticky najvyšší bod, ktorý som našiel, som vyhlásil za môj Vlčí vrch a bolo. Snažil som sa aj nejaké kopce okolo identifikovať, no ale v tom silnom slnečnom svetle som na displeji mobilu nič nevidel, takže to som len tak naslepo robil. Na tomto zábere je už vlastne Česko, Moravské Kopanice. Dole v dedine bola dokonca aj taká neoficiálna šipka, že 30 minút do hospody. No aj som rozmýšľal, že keby nebola taká blbá situácia, tak by sa šiel pozrieť, čo tam čapujú. Už len posledná poznámka k cyklotrase. Trasa je dosť zle vyznačená, nie je značená priebežne, občas sú cyklosmerovníky, no a ešte aj tie, neviem prečo, niektoré z nich majú to C-čko zrkadlovo naopak.